Ahoj, som Patrik, váš realiťák a dnes si ukážeme na predaj dvojizbový byt na sídlisku SMP na Tulipánovej ulici, ktorá má výhodu, že je na začiatku sídliska, takže máš dobrý parking, máš blízko do mesta a v blízkosti je aj Kaufland a Zemplín. Sme na byte, nachádzame sa vo vstupnej chodbe, kde oproti vstupu je kúpeľňa. Kúpeľňa je murovaná. Oproti kúpeľni je taktiež samostatná toaleta. Prechádzame do kuchyne. V kuchyni sa nachádza takýto barový set s množstvom uloženého priestoru. Je tu vstavaná myčka, práčka, sporák, rúra a mikrovlnka. A z kuchyne sa vchádza do obývačky. Byt je kompletne moderne zrekonštruovaný. Celková výmera je 54 m². Ostane vám tu gauč, komoda, stolík. A z tejto izby sa pokračuje do spálne. Spálňa disponuje krytou lodžiou, majitelia vám tu nechajú aj túto manželskú posteľ a je tu veľká vstavaná skriňa.